dnes medzi nás, aby nám zvestoval znovu to, čo už počujeme niekoľkokrát, a vždy je to aktuálna vec, aby nám zvestoval narodenie Ježiša Krista. A aj týmto liturgickým spevom, alebo kultúrnym zážitkom, aby sme sa približili skutočne bližšie k Bohu. A na to, aby sme mysleli celý tento čas, máme byť srdcom mysľou pri našom Pánovi. Pane hospodári, či spýtajte, či viete, či našu poľadu očekujete? Očekujete na to teku? Očekujete. Vinčujú, bo umením na dubníku poľadu čujú. Lipšie budú vinčovať, keď nám dovolíte zaspívať. Mysel zažajúci. Milovaní bratia a sestry, dnes večer chcel Boh pre vás znova jedno malé prekvapenie. Chcem vás dnes večer znova obdarovať. Ja verím, že príjmete Božie pozvanie, že príjmete túto chvíľu, tento čas, že príjmete tento dar. Nebude to len spev, dobre, bude to 3 v jednom, to je jak káva. A ja takú kávu, že všetko je naraz, ty vieš, ani to tam, že na všetko nemusí nič zháňať ešte, nosiť. Takže bude to spev, koledy, ale aj neslavy liturgické. Bude tu duchovné slovo na povzbudenie duše, ako ten pevný pokrm, nielen pre to ucho, ten umelecký zážitok, ale samozrejme aj duchovný, k tomu vás chcem všetkých pozvať. K tomu je potrebné otvorené srdce. Viete, na hudbu stačia uši. Keď si vyberiete Walkman alebo nejaký handsfree z mobilu, tak už budete počuť skladbu. Na slovo treba otvoriť srdce, ak to má byť slovo živé, slovo, ktoré sa túži vo vás počať. Slovo, ktoré má rásť vo vašom živote, v vašich rodinách. Toto vám želám. No a do tretice je tu ešte zo pár vinčov, takých vinčovačiek, možno našich, kde ste tu na dubníku aj mnohí z týchto krajov, ale verím, že aj ostatní máte rádi, že o to nebude prekážať. Ja verím, že pre vás všetkých je to jeden krásny večer, príjemný. Želám vám, rozbarte si tento dar a vychutnajte si ho. Preto nás sem dnes Boh pozval, Otec nám to dovolil, aby ste prijali poznanie. Kristus rožajúci. Sláva.